Takže kamaráti, priatelia, dovolte, aby som vás takto oficiálne privítal na 16. ročníku tohto 16. ročník benefičného podujatia usporiadaného pre deti a mládež s mentálnym a zdravotným postihnutím. Ja tu tiež nie som prvýkrát, dokonca v tomto kaštieli som už s vami zažil takúto akciu. Viem, že si to vieme urobiť veľmi príjemne. Počasie nám vyšlo, čiže tieto akcie, aby sa mohli uskutočniť, je z milosti Božej. To znamená, že nám počasie vychádza z láskavosti nemnohých sponzorov, vďaka ktorým tu máme tieto aktivity a rôzne občerstvenie, o tom vám poviem neskôr, a tvrdohlavosti ľudskej. Čo to znamená tvrdohlavosť ľudská? To sú tí ľudia, ktorí sú za tým všetkým, aby sa toto mohlo uskutočniť, že to robia z láskavosti pre vás, a preto dovolte, aby som ich pozval sem na pódium ľudí, ktorí vás prišli pozdraviť a ktorí zorganizovali toto nádherné podujatie benefičné. Takže dovolte, aby som na javisko pozval viceprimátora mesta Galanta, pána Petra Závodského, poslankyňu Komisie kultúry Martu Vajdovú, podpredsedničku občianskeho združenia Návrat do života v Galante pani Betku Molnárovú, členku občianskeho združenia Návrat do života slečnu Zuzanu Molnárovú a organizátora za občianske združenie Milana Štefánika. Tak ja to len skontrolujem, či prezidentka sedí. Pán Peter, Martička, Betka, Zuzka a Milan. Poďte pekne na koberček. A ja naozaj som spomínal, začnem rovno od pána viceprimátora asi, keď to mám tak aj v tom scenári. Pozdravujem pána primátora. Ja sa priznám, že už som bol všade možne. Teraz som bol tanec bez hraníc v Piešťanoch. Tam som bol s primátorom Piešťan. Tešil som sa sem do Galanty, lebo takýto kaštiel, ktorý nám umožnil takéto krásnom prostredí urobiť tento benefičný koncert, je určite radosť, a preto nám o tom niečo povie viac pán viceprimátor Peter Závodský. Ďakujem pekne, ahojte všetci, díky Roman. Ako sa vlastne máte? Áno. Dobre je za 3, tak skúste inak. Máte sa výborne? Tak vítajte zase v Galante, sme radi, že ste tu. My ako mesto samozrejme pomáhame, ako sa dá, pánovi Štefánikovi a všetkým skvelým ľuďom okolo neho, ktorí si už zaslúžia jeden obrovský potlesk. A pre vás, čo sa Roman pýtal na tento kaštiel, tak toto už je umelecké dielo, to nie je, Barčo? Dobre. Roman sa pýtal na kaštiel, takže my sme v stave, že si ten kaštiel tak trošku opravujeme svojpomocne. A my pevne veríme, že niekde v kuloároch slovenskej kultúry si niekto spomenie aj na historické pamiatky Slovenska. A máme pripravený projekt, ktorým by sme chceli celý kaštiel zrekonštruovať, tak teda pevne verím, že keď sem prídete, asi nie budúci rok, ale ten ďalší, tak bude kaštiel hotový. A keď nie, tak zase, jak diaľnica do Košíc, poznáš to. No ja vám držím naozaj palce, lebo je tendencia, že keď mesto naozaj na to nemá, tak potom sa nájde nejaký bohatý sponzor, ale ja myslím, že aj keby to bol ktokoľvek, niekto patrí komukoľvek, takéto akcie, aby sa tu konali, to je dôležité. Určite. Pre nás. Len ten sponzor sa potom chce odkúpiť a to zase my si neprosíme, lebo my si prosíme takéto akcie, takže my toto zachováme. No a u nás má na starosti kultúru pani kolegyňa Marta Vajdová, tak jej hneď takto plynule odovzdám slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vítajte v Galante aj odo mňa. Ja sa veľmi teším, že sa tu stretávame v podstate už 16. krát. Viem, že to bolo veľakrát aj v Kultúráku a teraz je to tu na nádvorí znovu a v podstate ja nepoviem nič iné. My sme tu pre vás a ďakujem za vás. A teraz Betka Molnárová za občianske združenie Návrat do života v Galante. Ano, a jej dcéra Zuzanka Molnárová. To reprezentujeme občianske združenie Návrat do života. A ja opakovane hovorím, že toto musíme robiť, kým vládzeme, lebo toto je tu energia. Vy ste úžasní a šťastní. A my s vami sme šťastní, že sme tu. A ďakujem, Milan, že to robíš. A rob to, kým vládzeš. Áno, áno. A Zuzka, pozdraví všetkých. Ahoj. Ahoj! Zuzanka, ďakujeme veľmi pekne. A za hlavných organizátorov občianske združenie Milan Štefánik. Áno, dobrý deň.
Sme radi, že ste prišli 16. rokom medzi nás. Je to pekné vidieť opäť známe tváre medzi nami. Ďakujem. Chceme poďakovať mestu za aktívnu pomoc. Ďakujem pán viceprimátor, ďakujeme kultúrnej komisii a sponzorke Marte Vajdovej za pomoc aj za zapožičanie stanov. Ďakujeme Betke Molnárovej, Zuzke za aktívnu pomoc. No a pripravili sme pestrý program. Bude kapela z Holandska, zo Španielska, Peter Cmorík. Takže prajeme peknú zábavu. Ďakujeme veľmi pekne, zatleskáme. Zaslúžia si potlesk, ďakujeme veľmi pekne. V tejto chvíli odovzdáme, nebudem vás posielať ďalej. Podporil som na pódium, aby prišla pani Michaela Gubricová, ktorej odovzdáme krásny obraz s motívom koncertu Chyťme sa za ruky 2025. Kamilka Maňa zo zariadenia sociálnych služieb Kamilka Maňa. Zariadenie sociálnych služieb Kamilka Maňa dostane darček, obraz s motívom koncertu Chyťme sa za ruky 2025. Namalovala ho maliarka Henrieta Rojková a obraz odovzdajú pani Betka Molnárová, Milan Štefánik. Áno, vítajte medzi nami. Ďakujem krásne. Áno. Takýto pekný obraz namalovala maliarka Heňa Rojková. Máme ho všetci na tričkách, na plagátoch. Povedzte, kde u vás bude visieť v zariadení? No to ešte neviem, ale určite mu dáme čestné miesto. Áno. Takže páči sa, môžete prevziať obraz. Michaela Gubricová preberá krásny obraz s motívom Chyťme sa za ruky 2025 a spoločná fotka, kde máme pán viceprimátor, všetci nie sme tam, len daňový úrad vidí, že naozaj plníme povinnosti. Tak, všetci ešte raz ďakujeme veľmi pekne, aj pani maliarke Henriete Rojkovej. Hýbe sa a všetko zvládne, srdiečko mi bije v ňom, moje telo udržím a nech nespadnem, hlava, ruky, boky, nohy tancujú aj kolena, telo hýbe sa a všetko zvládne, srdiečko mi bije v ňom, moje telo udržím a nech nespadnem, hlava, ruky, boky, nohy tancujú aj kolena. Mám dve nohy, čo ma odnesú tam, kde moji kamaráti sú. Za loptou by stále behali, na trampolíne by skákali. Moje telo hýbe sa a všetko zvládne, srdiečko mi bije v ňom, moje telo udržím a nech nespadnem, hlava, ruky, boky, nohy tancujú aj kolena, telo hýbe sa a všetko zvládne, srdiečko mi bije v ňom, moje telo udržím a nech nespadnem, hlava, ruky, boky, nohy tancujú aj kolena. Moje telo hýbe sa a všetko zvládne, srdiečko mi bije v ňom, moje telo udržím a nech nespadnem, hlava, ruky, boky, nohy tancujú aj kolena. Telo hýbe sa a všetko zvládne, srdiečko mi bije v ňom, moje telo udržím a nech nespadnem, hlava, ruky, boky, nohy tancujú aj kolena. No, takže my sa tu stále vracame preto, lebo sme stále pozvaní a veľmi radi prijímame pozvanie, lebo proste milujeme tieto podujatia, aj tieto naše deti. My už ich vlastne bereme, sme tak spojené so Zumbou, čiže sú to naše deti, tak preto. Ako dlho, decká, robíte Zumbu? Ja už 10 rokov. A ja tiež tak nejak. Okolo 6. Po vašom príchode na pódium sa objavili letáčiky s nápisom Zumba. Ako to na vás zapôsobí? No je to taký veľmi vzácny moment, lebo nestáva sa to často, bežne na akciách, keď sme. Toto je akcia iného typu, takže pre mňa je to prekvapenie, veľmi príjemný pocit a taká emócia, že wow, že naozaj oni nás vnímajú, oni vedia, že my prídeme a oni s nami rátajú, takže je to veľmi, veľmi pekný moment. Vidíte ohlasy, reakcie týchto detí. Čo si odnesiete z tohto podujatia?
Tak ten kontakt je hlavne priamy z pódia, keď teda oni s nami tancujú. Ja tu idem vždy s obrovskou pokorou a s obrovským rešpektom a vždy odchádzam s hlbokou vďačnosťou, jednak aj za moje dievčatá, vôbec za zumbu ako takú, že zumba je schopná predať tú emóciu, ten pohyb a ten tanec aj takýmto deťom, lebo ja pracujem len so zdravými deťmi, takže ja som vždy proste plná vďačnosti a priznám sa, že aj trošku unavená, lebo tú energiu proste odovzdávame, ale oni ju aj vrátia. Takže je to také pre mňa spojenie a vďačnosť zároveň. Prídete aj na budúce? Keď budeme pozvané, veľmi radi prídeme. Por eso es que a ustedes música les sigo dando. Yo no pido tanto, me basta un aplauso. Con la mano arriba y todo el mundo cantando. Ay, ¿quién lo diría? Mira que pasan los años y me siento como el primer día. De dónde vengo, no se me olvida. No se me olvida quién soy, de dónde vengo y pa' dónde voy. Takže chceme touto cestou poďakovať za pozvanie, chceme všetkých pozdraviť, zamávame im a nech teda sme stále v spojení a nech sme zdraví, šťastní a nech máme priestor sa hýbať, lebo pohyb je emócia, pohyb je šťastie, pohyb je energia, takže to my chceme prinášať stále tu na tieto podujatia. Funny how it seems, always in time, but never in line for dreams. Head over heels when toe to toe. This is the sound of my soul. This is the sound. I'm born a ticket to the world, but now I've come back again. The next line. Oh, I want the truth to say. I know this much is true. I know this much is true. All the nerves that have just begun, listening to Marvin. Oh, this is the sound of my soul. This is the sound, always slipping through my hands. Oh, sense of time of its own. Take your sense out. Oh, I want the truth to be known. I know this much is true. So is this your first time in Slovakia, and why did you accept this invitation? Well, this is my first time in Slovakia. I don't know about you guys. Second time, first time, second time, first time. So, yeah. And why did we come here? Well, because it's a lovely place. It's a wonderful venue, amazing people in the crowd. And it was just an honor and a pleasure to be here. So we couldn't say no. Do you have any similar experiences with this type of concert, with handicapped people or so? Yes, I have certain circumstances in Russia,
It was for also children with a disability. And it's always an honor to sing and to give them a happy day because they are always in their own world. And now they can express them with music. Music connects everybody. So it's not the first time for us, but we like to do it. And maybe next time we're here again. It should be nice. So, so how do you feel? How do you sense this interaction with the public during the concert? When you see that the people that you are playing for give you the energy, you get a lot of energy yourself, and then you can give it right back, because the people are always smiling and they're kind. So You feel the love. yeah. So we're you see some of the what do you say? You see some of the posters with your name, with the name of the band. So how did you feel it? What do you think about it? Yeah, we saw all the posters with all the signs and the names, but we cannot read in Slovakia. So how do you say Slovakia? Slovakia. So, but we thought it were only good things like positivity, beautiful, and love, and that's why we were smiling. And some of them were names that we're giving. So we felt so good, and we got a lot of presents also. So everything we have shared it here, and we take it with us to Europe back, to Holland back. And to see everything was beautiful. It's only love. Our wish to you, beautiful children, stay happy, stay healthy, give a lot of love, stay energetic, and don't forget, always smile and dance with us. Tribute to the music of Live Aid 1985. Yes? We love you. Bye-bye. And this festival is... Chytme za ruky. Chytme za ruky! Pozrite sa. Tak nie je to krásne? Tuto v tejto miestnosti nášho velikána Karola Duchoňa ja sa môžem pochváliť takouto svojou karikatúrou. A toto tie decká, to je len jeden z tých transparentov. Tak to majú nad hlavou a viete, čo to je pre toho umelca? Teraz spieva Peter Cmorík. Tam, že gitara vyrobená, cmorík, srdiečka to. A to je naozaj na takých asi bežných koncertoch nezažijete. A preto je aj toto výnimočné a keď ma zavolajú, prídem znovu. No, my sme tu 3 hodinu, domov budeme odchádzať nabiť energiu, ako ty. Ja takisto a veľmi to už sa snažím naozaj že spájať to dobre s užitočným, že ja som veľmi vďačný za to, že aj moje deti mohli zažiť takúto atmosféru a kedykoľvek ja ich berem so sebou, aby videli proste aj tieto výnimočné veci, ktoré sa dejú, že čo aj ten tatínko robí, čiže ja som nabitý, vidíte tak energiu, že prechodne rozprával som tak šťastný, že aj toto, keď dnes ukážeme mamičke, moje decka tu s nimi malovali, od malovanie na tvár cez plátna, berú si domov nejaké výkresy, plátna, no proste malo to zmysel, ale hlavne sú spokojní títo naši kamaráti, s ktorými sa teda fotím, len takých fúko, takže s každým jedným sa vyfotím a odovzdávame si tú energiu navzájom. Together, you should promise that forever was another silhouette. And remind that I've been living on the cover in the church of Mexico. Time is broken, strand on every shoulder. You gotta find like a thunder and a double.
Vale, ¿es vuestra primera vez en Eslovaquia y por qué habéis aceptado la invitación a este concierto? Pues es nuestra primera vez en Eslovaquia y estamos presentando el disco nuevo, The Horse and the Hill. Y la verdad es que cuando nos comentaron sobre justo esta fecha, el motivo del festival nos pareció increíble y pensamos que era una oportunidad fantástica para dar a conocer nuestra música en un país como este por primera vez. Así que encantados. ¿Tenéis alguna experiencia similar con este tipo de conciertos o es la primera vez? La verdad es nuestra primera vez, pero nos parece una idea maravillosa, un plan de acción que nos parece increíble poder participar en un evento así. Nos parece muy bonito, la verdad, y la verdad es que ha sido genial pues, poder disfrutar con toda esta gente y bueno, si puede ser, ¿por qué no repetir, no? Que se ve mucha energía de vuestra parte en el escenario. ¿Y cómo os habéis sentido viendo la reacción de la gente? Bueno, lo cierto es que para nosotros todos los conciertos son iguales en base a que intentamos hacer nuestro trabajo siempre al 100%, de cara a que todo el mundo, toquemos donde toquemos, haya la gente que haya, merece el mismo tipo de show. Entonces para nosotros la motivación siempre es el 100%, no existen diferencias. Intentamos siempre dar lo mejor de nosotros mismos, interpretar nuestras canciones de la mejor forma posible y desde luego intentar ofrecer a la gente el mejor de los shows, porque haya la gente que haya, se merecen el 100% de nosotros. Dnes tu v Galante sa uskutočnil 16. ročník benefičného koncertu Chyťme sa za ruky. Povedzte, ako vznikol tento perfektný nápad spojiť tieto detičky s umelcami a urobiť takú komunitu, ktorá chápe jedna druhého? To ste veľmi pekne povedali, lebo tie isté pocity mám ja, že sme spojili, stretli sme sa, náhoda, šťastie, že sa stretnú ľudia, ktorí ktorí to spravili. Pán Štefánik ma vyhľadal pred 16 rokmi, bola som tedy v domove sociálnych služieb ako šéfka a takúto vec mi navrhol, ponúkol zorganizovať a vtedy sme to začali. Najprv v kultúrnom dome a potom časom sme prešli do týchto krásnych priestorov, kde je sloboda, voľnosť a tak proste a tuto prežívame tieto. Takže to bolo šťastie, že som sa spoznala s pánom Štefánikom, ktorý toto vedel zorganizovať a takto sme pokračovali. Teraz posledné roky už teda nie som v domove sociálnych služieb, ale máme občianske združenie Návrat do života a pokračujeme v tradícii. A dnes znova som mala ten pocit, že dobre, že to robíme a som povedala, že budeme to robiť navždy. Lebo je to, oplatí sa to, jak Pán povie, že stojí to za to, oplatí sa to. A znova si uvedomujeme tu, že dobre, že to robíme, dobrá vec, spojiť ťažko zdravotne postihnutých ľudí, priviesť do prostredia krásneho. Nehovorím, že inde nechodia oni na kultúru, ale zase je to niečo iné, takého festivalového typu a oni sa to tak užívajú, ako ich rovesníci chodia na festivaly. A oni na tie festivaly z domovov sociálnych služieb sa nie vždy dostali, asi nikdy. Aj moje klienti naši, kde som bola tiež prvýkrát, sme šli na takéto podujatie, čo sme si sami zorganizovali a stále pokračujeme v tradícii, aby zažili tieto dni, aby sa im oplatilo prísť sem a zabavia sa a majú ten... Ja si myslím, že musia mať v duši ten úžasný pocit z tohto podujatia, tak ako aj my. My, čo to stále robíme, aj nás to zaplavuje, ten dobrý pocit a radosť toho, že to robíme pre nich. Lebo my zdraví máme viac možností, ale máme tým pádom aj povinnosť pomáhať im, tým, ktorí si to zaslúžia. A to sú tiež, mala som aj takú myšlienku, že sú takí dôležití títo ľudia so zdravotným postihnutím, že aj oni si zaslúžia byť videní, viditeľní a takí významní umelci pre nich spievajú, že im závidia iní ľudia, že pre týchto prišli spievať. Že nie len také lokálne, regionálne kapely, ale aj takéto významní umelci. A tým vlastne ich tiež dvíhame vedomie národa a skúšame, aby všetci ľudia, ktorí môžu, pomáhali zdravotne postihnutým. To je jasná myšlienka, myslím, moja osobná. A ideme spolu. Aj dáš sám vie, už nestačí, že vyschnú tvoje slzy a nás viac niet. Láska je preč. To bolo normálne
úplne super. Dáme to ešte raz, dobre? Teraz, ty. Aj dáš sám vie, že nestačí, že uschnú tvoje slzy a nás viac niet. Láska je vpred. Nech ťa to nemrzí, aj dáš sám jej. Nestačí, že uschnú tvoje slzy, aj nás viac niet. Nás viac niet, nás viac niet. Nás viac nie. My už vieme, ako to bude vyzerať približne, i keď treba povedať, že za tých čo sa pravidelne zúčastňujeme takýchto akcií, tak vidíme, že to kvalitatívne stúpa naozaj, že je to stále lepšie a lepšie a tí ľudia sú naozaj vždy veľmi vďační a my vieme, akí sú, vieme, ako ideme hrať, takže už aj ten playlist robíme tak, aby natancovali, zaspievali, aby sa zaskákali, sa tešia. My sa tešíme na nich, takže aj dnes to naplnilo tieto očakávania. Vždy, keď odchádzam z takýchto akcií, tak mám taký pocit, že OK, teraz sa dlho nebudem sťažovať na nič a budem si užívať život taký, aký mám a s radosťou, s láskou a s vďakou. Ahojte, ja som Peter Cmorík a pozdravujem všetkých, ktorí boli na koncerte Chyťme sa za ruky. Boli ste skvelí, mám vás rád a uvidíme sa. Ste skvelí a ideme, spievam ja, potom vy.